Oh, deti, čo sa to len deje? Oh, aký silný vietor. Oh, odkiaľ sa tu vzal? Toto je čo? Oh, prečo tak fúka strašne? Čo to je, deti? Čo budeme robiť? A ja mám nápad. Točí sa, netočí, točí sa, netočí. Super. A ešte, mama vrecko, pozrite, čo môžeme robiť s vetrom. Pozrite. Odleto, a ešte tu mám balón, deti. Fúko balón. A ešte tu mám niečo, deti, pozrite. Takúto plachtu. Čo sa s tým dá robiť? Fú, fú, fú. A vy ste kto? My sme vetríkovia, poslíkovia, vaši noví kamaráti. A prinášame vám radosť a úsmev. Jaj, tak to je super. Vetríkovia, poslíkovia, ja viem o vás aj pesničku. A ja by som ju zahral aj pre deti. Chcete poznať, deti, pesničku o vetríkoch? Tak, teraz si ju pekne vypočujte. Tak, no, zoberieme gitku. Zoberieme gitku. Vetríkové, takú pesničku sme ešte nemali, deti. To je nová. Tak, super. Fu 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 fi u fai fu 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 fi u fai. My sme malí vetríkovia, trpaslíci strapatí, radosti sme poslíkovia, kamaráti prešťastní. Fu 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 fi u fai fu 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 fi u fai. S jazierkom sa hráme radi, živú vodu robíme, s úsmevom sa rozprávame, úsmev ľuďom robíme. Fu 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 fi u fai fu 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 fi u fai. Pozri na nás, teš sa s nami. Pozri na nás, teš sa s nami. Fu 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 fi u fai fu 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 fi u fai. Dobrý skutok každúčký deň, to je naša zásada. Urob aj ty ľuďom radosť, nech je dobrá nálada. Fu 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 fi u fai fu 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 fi u
fajn. Fu, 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 feel fine. Fu, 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 feel fine. Jej, vetríkovia, vy ste naši kamaráti. Fu, fu. Vetríkovia, a zrazu je ticho a už nič nefúka. Deti, deti, tak my máme nových kamarátov a my sme tu ako taká vlastne rodina, zvieratkovská rodina, vetríkovská rodina, aj Zajko, Majko je naša rodina. Zajko, Majko, deti, veď Zajko, Majko tu už nie je. Zase je tu myžu. No toto, čo sa to tu deje? Ani vlasy už nemám. To mi odfúklo, vetríkovia. Vy ste nám priniesli samé nové veci, alebo staré? Staronové. A my sa tešíme, že sme taká jedna veľká rodina. A deti, včera, predstavte si, bol taký medzinárodný deň, viete čoho? Rodiny, rodiny. A preto teraz zaspievame pesničku všetkým rodinám. Dobre? Už som ju raz kedysi dávno spieval, ale veľmi, veľmi dávno, pred rokom. Tak teraz si ju trošku pripomenieme a budeme spievať všetkým všetučkým rodinám na celom svete. Tak, Kytka, pomôžeš mi? Výborne. Tak, máme to prichystané a ideme. Decka, abeceda sa to volá, deti. Moje mama, bytosť známa, o je otec, pri ňom mama, jo je jar krásnych kvetov a je dar s plnou vetou. R je radosť z toho, že ich mama je láska, ktorou vety poskladám. D je domov, kde som rád. O je otec, kamarát. S je stále, tam chcem byť. Č je tešiť sa R je radosť z toho, že ich mama je láska, s ktorou vety poskladám. La, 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 la. Že ich mama je láska, s ktorou vety poskladám. Jej, deti, my sa tešíme, že máme rodiny, že môžeme žiť v rodinách. A ja sa veľmi teším, že máte svoje rodiny a že vám je veľmi, veľmi dobre. A preto vám dávam veľkú úlohu, aby ste sa celá rodina, tak ako bývate spolu, odfotili a potom mi poslali fotografiu, ako vždy. A potom sa možno celá rodina uvidíte v obrazovke. Môže byť? Hurá, teším sa. Verím, že uvidím krásne rodiny, všelijaké. Tak, no a už sa blížime k záveru dnešnému, preto už nám nič iné nezostáva, len sa pekne poďakovať a
tešiť sa na budúci týždeň. Dúfam, že sa stretneme. Takže poďakovacia pesnička. Vďaka ti, dobrý Bože, vďaka. Štedro dáš, čo len duša žiada. Ďakujte s nami všetky tvory. Ďakujte, veď Pán Boh je dobrý. Ďakujte s nami všetky tvory. Ďakujte, veď Pán Boh je dobrý. Ďakujeme ti, Pane, že si bol našim hosťom. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. A pozdravujú vás aj vetríkovia. Ahoj, deti. Majte sa pekne. Fú. Fú.